Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Najmenší kontinent na Zemi a zároveň najneskôr objavený je Austrália. Názov kontinentu je zároveň aj názvom štátu. Pomenovanie získal odvodením od latinského slova Australis, čo znamená južný. Celý kontinent leží na južnej pologuli a tiež na východnej časti Zeme, prechádzaním obratní kozorožca. Tento kontinent obmývajú dva oceány, Tichý a Indický. Najvýznamnejšie moria, ktoré ako viete, sú súčasťou oceánov a obmývajú pevninu, sú Arafurské more na severe, Koralové more a Tasmanovo more na východe Austrálie. Juh Austrálie obmýva Veľký austrálsky záliv a na severe je Karpentársky záliv. Na východnom pobreží sa tiahne asi 2000 km dlhý koralový pás, ktorý sa volá Veľká koralová bariéra alebo Veľký koralový útes. Súčasťou Austrálie sú aj ostrovy. Najväčším a najvýznamnejším ostrovom je Tasmania. Významnými polostrovmi sú Arnhemská zem a polostrov York, na ktorom sa nachádza aj najsevernejší bod Austrálie, Miss York. Naopak najjužnejším bodom je juhovýchodný mys. Najvýchodnejším bodom je Byronov mys a najzápadnejšia časť je Príkry mys. Vidíme, že pobrežie Austrálie, hlavne severné a južné, je členité. Východná časť Austrálie je charakteristická pásmom pohorí, ktoré vznikli vrásnením. Tým, že austrálska litosférická doska sa začala hýbať na východ oproti inej litosférickej doske. Nájdeme tu veľké predelové vrchy a austrálske Alpy, ktoré sú najvyšším pohorím s najvyšším vrchom Mount Kosciuszko s výškou 2228 metrov nad morom. Ostatná časť územia je tvorená plošinami s vystupujúcimi pohoriami ako McDonnellové vrchy, Musgraveové vrchy či Hammersleyové vrchy, panvami ako napríklad Veľká Arteska panva a púšťami. Austrália je najsuchší kontinent s prevažne kamenistými púšťami. Významné púšte sú Veľká Viktorína púšť, Gibsonova púšť, Veľká Piesočná púšť a púšť Tanami. V Austrálii sa nachádza aj významný prírodný úkaz a tým je Ayersova skala alebo Ayers Rock, ktorá mení farbu behom dňa. Tak si to zhrňme. Poloha. Austrália sa nachádza na južnej pologuli a východne od nultého poludníka. Oceány, ktoré ju obmývajú, Tichý oceán a Indický oceán, moria, Arafurské, Koralové a Tasmanovo, zálivy, Karpentársky záliv a Veľký austrálsky záliv. Na východe je Veľká koralová bariéra. Najvýznamnejší ostrov je Tasmania. Polostrovy, Jorský polostrov a Arnhemská zem. Povrch. Na východe sú vysoké pohoria, ktoré vznikli vrásnením, veľké predelové vrchy a austrálske Alpy s najvyšším vrchom Mount Kosciuszko s výškou 2228 metrov nad morom. Púšte. Je tu Veľká Viktorína púšť, Gibsonova púšť, Veľká Piesočná púšť a púšť Tanami. Panvy. Najvýznamnejšia je Veľká Arteska panva. Máme tu ďalej aj plošiny s vystupujúcimi pohoriami ako McDonnellové vrchy a Musgraveové vrchy a významná skala je Ayers Rock alebo Ayersova skala.